Vážení priatelia, želám vám krásne dopoludnie. Sme veľmi radi, že sme sa v takomto sympatickom počte tu stretli dnes. Hojnom, aj sympatickom, pani Pužeková hovorí, takže je to dobré. Cieľom nášho dnešného stretnutia je pripomenutie si 117. výročia nedožitých narodenín pána doktora Jána Antonína Baťu. Pri tejto príležitosti sme si dovolili, tak jak to už u nás tradične býva, pán Koločani bol taký laskavý, pripravil nám také krátke recitačné pásmo, s tým si trošku premiešame tú našu pamäť, že čo všetko sa udialo a čo bolo vôbec jeho životným krédom, tak to si tu pripomenieme a potom by sme spoločne odišli do tej našej miestnosti. Sú výročia a dátumy, ktoré majú silu a schopnosť magnetu pre zhromažďovanie. A takou osobnosťou, ktorého meno i dielo pozná azda celá zemegula, boli verný Moravan, podnikateľ svetového formátu, nevlastný brat Tomáša Baťu, Ján Antonín Baťa. Začiatkom marca prichádzajú členky a členovia klubu Baťovskej rodiny k pamätnej tabuli s jeho menom. Pripomíname si s pocitom vďaky a uznania všetko, čo v prospech ľudí vytvoril. 117. výročie narodenia je pozvánkou na dnešné stretnutie pri pamätníku v parku Jána Antonína Baťu. V hierarchii rodinnej firmy Baťa patril Ján Antonín najvyšší postavený manažérov. O 22 rokov starší brat Tomáš bol jeho učiteľom i vychovávateľom. Brat Tomáš vždy vedel, aký potenciál sa skrýva v jeho nevlastnom bratovi. A v tomto zmysle sa Tomáš Baťa i rozhodoval. Brata Jána poveroval riešením tých najzložitejších úloh. A Ján Antonín Baťa sa úloh hosťova na výbor. Písal závet, ktoré Jána Antonína ustanovil za svojho nástupcu. Po nešťastí vo veku 56 rokov tragicky zahynul. Ján Baťa v rozlúčkovej reči s Tomášom Baťom povedal: Tomáš Baťa, svetlo, ktoré si pred nami rozsvietil, ponesiem ďalej a vyššie. A Ján Antonín svoj sľub poctivo plnil. Nový kormidelník nielenže kráčal v šlapajách svojho predchodcu, ale presadzoval i vlastné predstavy tak v ekonomike, vzdelaní, sociálnej oblasti či v zahraničí. Experti z oblasti ekonomiky dodnes vedú diskusie o tom, ktorý zo šéfov firmy Baťa bol úspešnejší. Učiteľ alebo žiak. Ten, kto firmu založil, alebo ten, ktorý sa stal jeho nástupcom. Baťa rozsvietil i v dvoch regiónoch Slovenska. Dostali svoje pomenovanie. 15. júl 1939 z výrobných pásov obuvníckej fabriky vyšli prvé páry topán. Na priečeli pamätníka, ktorého sme dnes zastali, skrie sa nápis: Zakladateľovi osady Baťovany v roku 1938 s vďakou občania mesta Partizánske. Ďakujeme za nový impuls života nad Stredným Ponitrím zakladateľom osady Baťovany Jánovi Antonínovi Baťovi.